Tak, dneska to vidím tak na nejaký tutoriál. Alebo ten už som točila. Idem sa pozrieť na zoznam. Výborne, výborne, výborne. Ten som ešte netočila. Takže môžeme ísť na to. A teraz, akože na čo tutoriál? Na čokoládové EOS. Áno, to bude presné, áno, to bude úžasné. Počkaj! Jo, v pohode. Super. Gut. Sehr gut. Takže čaute, tu vaša LPS-viva a dneska to bude... Prečo prestalo svietiť to svetielko? Nehovorte mi, že je zase plná karta. No jasné, plná karta, ako vždy. Ja sa na to môžem vyskrať. Chcela by som vidieť toho blázna, ktorý vymyslel 1-gigové karty. Teraz to všetko musím dávať do počítača. Ježiši. No, kým sa to dosťahuje, mohla by som čeknúť YouTube. Jo. Tak, ešte heslo. No to si robíte zo mňa srandu. Viva! Samo! Hneď sem! Teraz! Čo je? Čo je? Och, môj Bože. Takže, teraz vám to všetko vysvetlím. Chcela som ísť nahrať video na tutoriál, takže som si najprv pozerala zoznam, či to už nemám. Takže nemala som, takže som išla nahrávať, nastavila som si kameru, ale potom som si stala, že pamäťová karta je plná. Potom som zahrešila, že jaký debil vyrába jedno SD-kové karty. Potom som si to povedala, že to idem dať do počítača, práve sa to tam dáva. A povedala som si, že kým sa to tam bude dávať, takže sa pozriem na YouTube, lebo som tam dlho nebola. Idem tam, zadám heslo, všetko, otvorím stránku a čo nevidím? 2000 odoberateľov. Tak som vás rýchlo zavolala a teraz vám to hovorím a... Ty vole. O môj Bože, no konečne musíme urobiť nejaké video. Hneď poďme. A môžeme začať. Takže, čaute, to vaša LPS-viva. A týmto videjkom by som vám hrozne chcela poďakovať za 2000 odoberateľov. To je úplne úžasné. A ako, normálne to mám ako dáček na Vianoce, vole. No a ako vďaku by som chcela usporiadať súťaž. Áno, súťaž. A bude sa súťažiť o túto srnku, keďže ju mám dvakrát. Takže bude sa súťažiť o túto srnku. Stoj. Výhercovi ju normálne pošlem, pridám ešte bonus a poďakovanie. Takže o to je súťaž. No, takže jo. Teraz sa asi pýtate, ako sa zapojiť. A ja vám to hneď poviem. Zapojíte sa tak, že máte všetky informácie k zapojeniu sa do súťaže v popisku.
Musia byť presne dodržané. Ak nejaká z nich nebude presne dodržaná, vaše video automaticky neplatí a nepočítam vás do súťaže.